Čaute motorajďáci, pozdravujem vás zo Španielska, nachádzame sa nedaleko našej obľúbenej Malagy, je tu pomerne upršané počasie, 3 týždne tu lialo a my sme sa dneska posúvali podľa počasia tam, kde aspoň trošičku uvidíme slniečka a podarilo sa nám to. Sme tu preto, aby sme si vyskúšali samozrejme motorky, no a prišli sme sem na pozvanie importéra značky QE Motor. Budeme tu niekoľko dní a vyskúšame si viacero modelov a začíname s novou 450-kou, čo je novinka na sezónu 2026. Ja som sa na ňu hodne tešil, je to motorka, ktorá vstupuje do toho segmentu, ktorý nedávno otvorila CF-ka so svojou úspešnou MT450, takže toto je odpoveď od jej konkurenta. QE Motor 450 RX, cestovné enduro za dostupné peniaze s menším 450 kubikovým motorom a hodne orientované aj na zábavu v teréne. Poďme sa na neho pozrieť bližšie. QEčko, tak ako to býva pri tejto značke zvykom, je v základe veľmi dobre vybavená motorka. Poďme sa na všetky tie fičúrky pozrieť postupne. Samozrejme, podvozok máme 21/18 kolesa. Kolesa sú bezdušové s vonkajším výplatom, takže parádne na offroad a zároveň pre veľa ľudí toto je žiaduce z hľadiska riešenia toho defektu. Máme tu plne nastaviteľný podvozok vpredu aj vzadu. Čo sa týka zdvihov, výrobca zatiaľ neudáva, ale čo sme pomerali, vyzerá to na zdvihy okolo 210, možno 220 mm. Samozrejme hovorím o predku, ten zadok sa až tak ľahko nemerá, ale bude niekde na tej istej úrovni. Svetlá výška 210 mm, to takisto tomu odpovedá. Máme tu taký relatívne jednoduchý hliníkový kryt spodku motora, ale tu nájdú dve trúbky rámové popod motor, takže to vyzerá veľmi robustne. Vidlica je plne nastaviteľná vpredu, čo sa týka zadného tlmiča. Predpätie sa nedá nastavovať nejakým hydroštelom, ale je nastaviteľné a je nastaviteľný útlm. Zadná kývka je hliníková, nie je to teda nejaký jakel. Čo sa týka motora, tak ten je úplne nový, postavený pre túto motorku. 450 kubíkov, je naladený presne na 35 kW, presne kvôli vodičákom A2. Je to motor nadštvorcový, takže tam je vrtanie okolo 70 a zdvih okolo 58 mm, takže je jasné, že to je motor, ktorý je taký točivý, športový. On myslím, že bol predtým už použitý aj v naháči, takže je to veľmi podobné ako to má CF-ko. Je to dvojvalec, má kľuku posunutú o 270 stupňov, ale je to motor, ktorý má rád otáčky. Krúťak je tam okolo 41 Nm. Tá motorka, tak ako vidíme, je v sérii vybavená padacími rámami, je v sérii vybavená centrálnym stojanom. V sérii nájdeme plnohodnotné LED osvetlenie vpredu, vzadu, to si môžete všimnúť. Navyše sú tu doplnkové LED svetla do hmly. Čo sa týka smeroviek, tie sú umiestnené v týchto blástroch, ale tieto blástre sú zo veľmi silného plastu, nie je to hliník, je to plast. Vraj vydržia naozaj akože hodne. Toto umiestnenie smeroviek si nemyslím, že je presne na adventure motorku najideálnejšie, aby som ich schoval niekde sem do tej zóny, aby jednoducho to bolo čo najmenej na rane v prípade pádu. Plexi je takéto maličké v takomto rally Dakarovom štýle, je nastaviteľné v 8 polohách, ale je fakt maličké. Myslím, že veľmi ľahko sa bude dať vymeniť za nejaké väčšie, kto bude potrebovať. Parádna vec sú zrkadlá, ktoré sú sklopné. Ide to hodne stúha, ale ak ideš do terénu, tak si môžeš teda zrkadlá sklopiť. Ide to síce stúha, vidíte to, ale to zabezpečuje, že tie zrkadlá sa nejako netrasú. Na ceste sú veľmi stabilné, dobre nastaviteľné. Čo sa týka ďalšej výbavy, plne farebná prístrojovka, tá je tu orientovaná na výšku a sedadlo a aj rukovete, priatelia, všetko je vyhrievané na tejto motorke. Teraz sa táto motorka dodáva dokonca aj s trojicou hliníkových kufrov, ktoré ju v rámci tej ceny a teraz pri uvádzaní tohto modelu ponúkajú v rámci základnej ceny. Tá základná cena je 6100 €, to je so všetkými týmito vecami, ktoré som spomenul. Motorka má 18 litrovú nádrž, spotrebu okolo 4-4,5 litra, takže tam je celkom slušný dojazd okolo 300-350 km, myslím, že úplne na pohodu. No a jej hmotnosť
tým, že tá motorka je takto vybavená a že v cene máte aj tie padáky, aj tieto veci, tak je vážená s týmito doplnkami. Bez paliva by to malo byť okolo 176 kg a plne natankovaná aj s tými 18 litrami so všetkými prevádzkovými kvapalinami. Samozrejme, je to stále pod 200 kg, nejakých 197 kg, takže takisto veľmi v pohode údaj. Čo sa týka prístrojovky, to je ten systém, ktorý QEčko používa. Spáruje sa to s aplikáciou Carbide Ride. Dá sa tam zrkadliť mobil takým tým streamovacím spôsobom, čo ale strašne žerie batériu toho mobilu, pretože musíte ho mať zapnutý celý čas, nevypínať ten displej. To je vlastne jedna možnosť a má to aj takú zjednodušenú navigáciu. V cene motorky je tam nejaká ročná licencia a potom to treba zaplatiť za nejakých pár euro, aby tá navigácia fungovala. Nie je to celkom ideálne, tá navigácia nemá také tie advanced veci, ako upraviť si trasu, vybrať si prejazdové body, alebo vôbec nevedel som si v tej navigácii vybrať, aby sa mi vyhýbalo diaľniciam, takže je to skôr na také bližšie ciele, keď máte v hlave, že kam chcete ísť, tak si tam môžete postupne hádzať také bližšie ciele a dá sa s tým veľmi dobre jazdiť a jazdím s tým aj tu v Španielsku, ale ja si myslím, keďže tu táto hrazdička je, tak pekne namontovať nejaký moderný, dneska je toho plno, buď navigáciu alebo nejaký ten displej, ktorý vie Android Auto, Apple CarPlay alebo podobne, už komu čo vyhovuje. Ja by som to osobne do tejto motorky dal. Čo sa týka ešte takých drobností, páčky nastaviteľné, tu je radiálna pumpa, čo sa týka brzdy a nespomenul som brzdu, tak je tu jedno kotúč, ale je treba povedať, že to nie je absolútne žiaden problém. Je to kotúč od Bremba a na veľkom kotúči. Samozrejme systém ABS a motorka má aj traction kontrolu. Obidve sa dajú vypnúť do terénu. Treba to robiť cez menu, treba sa tam pomerne dlhšie preklikať. V tom menu sa hýbe iba 2 tlačítkami, ako keby šipkou hore a dole. Čiže idete v menu len jedným smerom, ak prebehnete tú položku, ktorú ste chceli, tak musíte to menu prejsť celé. Neviete chodiť hore-dole a tým druhým tlačítkom potvrdzujete. Trošku si treba na to zvyknúť, ale dá sa to. Na pár klikov je vypnutá trakčná a rovnako na pár klikov je vypnuté ABS, ktoré potom absolútne nefunguje na zadnom kolese, čo je super, ale aj výrazne zníži citlivosť na prednom kolese. Takže motorka má všetko to, čo potrebuje adventure motorka v dnešnej dobe, aby si jazdec mohol užiť ako presuny na ceste, tak aj jazdenie v teréne. Tak samozrejme, novú pohodnú jednotku vám aj naštartujem. Môžete počuť to, čo som spomínal, motor výrazne podštvorcový, hladný po otáčkach a s takým športovejším charakterom. Kľuka je posunutá o 270 stupňov. Pravdu povediac, pri tomto pomere vrtania a zdvihu by som to možno ani nebol typoval, ale takto udáva výrobca. Má tá motorka celkom slušný stred vzhľadom na danú kubatúru, ale je to motorka, kde treba využiť tie otáčky. Keď som teda na ňu vysadol a vyrazil najprv do mesta alebo tak som hneď zbadal isté vibrácie. Sú pomerne citeľné, nebudem tvrdiť, že tam žiadne nie sú. Sú to skôr také vysokofrekvenčné jemné vibrácie. Motorka má pomerne výrazné gumy v stupačkách, takže tieto pomáhajú ako tak odfiltrovať. Keď idete na diaľnici, čo sme takisto využili, aby sme si trošku priblížili náš cieľ a ušli tým dažďom, tak v pohode 130 a tam je aj tie otáčky úplne že na pohodu. Čo sa týka maximálky, vytočil som na nejakých 165, ale bola príliš hustá premávka. Nebola to ešte maximálka toho stroja, nemyslím, že som už bol nejako ďaleko, pretože otáčky boli okolo 8,5 pri tejto rýchlosti. Myslím, že dá sa v pohode na diaľnici aj 150, 160 niečo poobiehať, niekam sa zaradiť a tak. Všetko samozrejme už na šestke, tú šestku tam máte pomerne skoro, pri 120, 130 určite a už žiadny iný kvalt tam vlastne nie je, takže len to točíte. Dlhodobý presun my sme dali okolo 100 km po diaľnici alebo 80 tak na šupu a úplne, že bez problémov. Vravím, drobné vysokofrekvenčné vibrácie od toho motora v tých stupačkách sú pravdepodobné, keby sme dali tie gumy dole, tak by to mohlo byť ešte viac citeľné, ale nebolo to nič, čo by ma nejako obťažovalo. Čo sa týka samotnej jazdy, keď už sme sa dostali konečne do nejakých zákrutiek a tak tu tá motorka funguje veľmi dobre, na to, že vyzerá naozaj pomerne veľká, robustná, má aj kopu tej výbavy, takže aj keď na ňu sadnete, vidíte pomerne širokánsku 18 litrovú nádrž a je to motorka, ktorá nie je žiaden
krpec. Má síce 450 kubíkov, ale je to, by som povedal, normálne full size stroj, tak sa ovláda veľmi, veľmi dobre. Má dobrú agilitu a veľmi dobrú ochotu ísť do otáčok a vravím, motor tým, ako je naladený a jak je aj sprevodovaná tá motorka, máte vždycky v takých vyšších otáčkach okolo 4, 5, 6 tisíc už nachystaný a v týchto otáčkach veľmi, veľmi ochotne jazdí aj svižne v zákrutách. Myslím, že v pohode by sa dalo stíhať s 600 až 800, 900 kubíkovými strojmi, čo sa týka nejakých takýchto typických španielských asfaltových zákrutových úsekov. Veľmi som si to tam užíval. Brzda, aj keď jednokotúč, veľmi dobre aj dávkovateľná a aj veľmi dobre funkčná. Možno na nejaké to echt prudké spomalenie si vyžaduje trošku silnejšie potiahnuť za tú páčku. Treba vedieť, že to je ten jeden kotúč, ale absolútne ani na ceste som s týmto nemal problém a myslím, že brzdu by som vôbec neriešil. Samozrejme, systém ABS a trakčná dáva pozor na všetko, takže je to motorka orientovaná aj pre začiatočníkov a tým pádom to chválim, že to tu je. Čo sa týka pohodlia, tak plexi v najvyššej polohe, nevravím, že to bolo najdokonalejšie, čo som kedy zažil, ale slušne to fungovalo, mal som prilbu s tým štítom, takú tú adventure a bez problémov to rozrážanie toho vetra. Určite sa nájde kopu ľudí, ktorí budú riešiť väčšie plexy a chcú byť v totálnom tichu. Veľmi dobré blastre, samozrejme vyhrievané rukovete sa nám ráno zišli v tej zime a v tom daždivom počasí a aj vyhrievané sedlo. Ja úplne nie som fanúšikom vyhrievaného sedla, ešte som si ho omylom aj zapol a potom som si zapol aj tú navigáciu a na tom presune rannom som nevedel vlastne prísť na to, ako mám prepnúť ten displej z tej zobrazenia mapy. Tam, keď je zobrazená mapa, dole vidím rýchlosť, zaradený kvalt a nejaké tie základné informácie, ale nevidel som tam nastavenie toho vyhrievaného sedla, čo je trochu škoda. Keď som to tlačítko klikal, tak sa vlastne menilo to nastavenie, sú tam 3 stupne a vypnuté, ale nikdy som nevedel, ktoré tam mám, tak som si proste trošku privaril tento zadok, kým som sa sem dostal. Potom som zistil, ako prepnúť obrazovku vlastne z navigačného pohľadu do toho plného a tam to potom ľahko vidíte. Vidíte takisto na 3 stupne vyhrievané rukovete a na 3 stupne je aj vyhrievané sedlo. V tejto cenovej kategórii, v takejto motorke je to naozaj že neuveriteľná výbava. Športové jazdenie, zabavné jazdenie na ceste, čo sa týka solo obsadenia jedným jazdcom, tak jak teraz som, tak aj výkon vyslovene, že dostačujúci. Viem si predstaviť, že vo dvojici a s kuframi to už bude menej zábavné, nie že by tá motorka možno nevládala, ale bude ju treba hodne teda žmýkať na to, aby sa vo dvojici niekto niekam odviezol, povedzme, že športovým spôsobom. Pokiaľ bude turistikovať, pokiaľ bude robiť to, na čo je tá motorka určená, tak si myslím, že samozrejme aj s tými 35 kW sa dá precestovať celý svet. No a samozrejme motorečku ako táto som si musel vyskúšať aj v teréne. Sme v Španielsku, napriek tomu sa mi podarilo nájsť pár zaujímavých miest. Vyskúšal som si, kde sa dalo odbočiť. Tá motorka úplne bez problémov a veľmi dobre funguje na takých bežných rýchlych šotolinách. Tam akože funguje parádne. Bol som zvedový aj na také viac technickejšie jazdenie. Zbehol som tam do potoku. Z potoku som vychádzal také strmšie výjazdy, dokonca po takých väčších skalách a tak a bol som zvedavý. Musím povedať, že podvozok za mňa pomerne dobré, nie je nejako extrémne tvrdý, neodskakovalo mi to, veľmi dobre to fungovalo, aj keď som taký ten väčší skok na tú skalu a proste vychádzal z toho potoka, tak to nebolo nejaké nakopávanie, čiže tak by som povedal rozumne nastavený, nejako som do jeho nastavenia nemusel zasahovať a fungovalo to podľa mňa fajn. Čo sa týka motoru, ten jednoducho, ako som spomínal, potrebuje tej otáčky. V úplne nízkych otáčkach, keď chcete trialovo niečo urobiť, sa otočiť, má takú tendenciu zdochnúť. Je to podobné, ako to majú mnohé iné moderné motorky. Ja viem, že okrem teda toho, že to je 450 a nadštvorcová, tak, toto som vám chcel ukázať. Hej, takže teraz pribrzdím brzdu a iba púšťam spojku. A vidíte, že pomerne ľahko. Na to, aby sa vám to nestalo, treba mať už ten plyn mierne pridaný. Predsa len to nemá v tých úplne najnižších otáčkach taký krútiak ako nejaké väčšie motory alebo motory, ktoré sú s väčším zdvihom a menším vrtaním, ktoré sú viac krútiakové. Takže na toto si ten jazdec musí zvyknúť, trošku tam tým plynom vrkať. Párkrát mi to zdochlo a potom sme sa proste skamarátili, vyladili
a fungovali sme. Tam sú tie veci aj toho pomeru vrtania zdvihu, ale plus sú tam aj emisie, vieme ako to je. Mnohé iné motorky, aj väčšie kubatury s tým majú problém, pretože okolo toho voľnobehu sú prísne merania emisí a tá motorka možno by aj chcela tam trošku bohatšiu zmes, ale ju tam nedá kvôli plneniu noriem a potom je náchylnejšia k tomu zdochnutiu. Čiže to bude kombinácia týchto dvoch vecí. Musím povedať, že dosť podobné to má aj ten motor napríklad toho CF-ka, ktorý je asi hlavný konkurent. Celkovo je motor ale veľmi dobre dávkovateľný, prevodovka veľmi presná, motorka má dobrú ergonómiu, dobrú polohu aj riadidiel, aj dobrú výšku. Ja mám 180 cm, ako hovorím, toto nie je žiadna baby motorka, môžete si všimnúť posed, teda postoj v stupačkách úplne bezproblémový na jazdca takejto výšky. Trošku sú riadidlá aj nastaviteľné, takže ja by som si ich možno trochu ešte sklopil dopredu. Tu je kopu miesta. Vynikajúce takisto je, že keď som v stupačkách, tak mám voľný pohyb. Nevadí mi tu nejako tá prístrojovka, je to tu také veľmi čisté v takom rally štýle do toho terénu. Môžem si spustiť ešte dole to plexi a vybavené. Toľko k tomu, čo sa týka teda takého šotolinového, takéhoto bežného jazdenia, takého najčastejšieho, čo ľudia robia v tejto kubatúre alebo v tomto segmente celkovo adventure. Tam funguje tá motorka veľmi dobre, tuto som si aj niečo odskočil s ňou, žiadne dopady na dorazy neboli, trafil som aj pomerne vyšších rýchlostiach nejaký ten šúter a tak a podvozok chválim. Neotestoval som tú motorku tak, ako keby som ju mal doma týždeň a zobral by som ju na svoju motocrossovú trať a tam skákal lavice. Takže to neviem povedať úplne na 100%, ale čo sa týka môjho prvého dojmu z dnešného cestovania, tak podvozok je v tejto motorke vybavený veľmi dobre a nastavený takisto veľmi dobre. Keď som sa tam tak trialovo motal v tom potoku, tak už musím povedať, že po nejakom čase som cítil, že tá motorka čo to váži predsa len z toho potoku v pomerne malej rýchlosti, vytočiť si to tam do toho výjazdu, teraz tam zabrať, vybehnúť po tých skalách ten strmší svah a toto, točil som sa tam mnohokrát a už som cítil, že tá motorka niečo váži. Je to plne vybavený stroj s padacími rámami, so všetkými tými vecami, viac menej plnú nádrž mám skoro, niečo sme 100 km približne z nej ubrali, takže bolo to jednoducho cítiť. Je to, myslím si, že v tej kategórii taká porovnateľná hmotnosť. No a poďme si povedať nejaké plusy, minusy tejto motorky. Tých plusov je za mňa pomerne veľa, pretože tá motorka má neuveriteľnú výbavu. Naozaj je tu všetko, čo si jazdec môže želať, teraz dokonca aj s tou trojicou kufrov, ktorú my tu nevidíme hliníkových. A vlastne vyhrievané sedlá, hefty, ledkové osvetlenie, doplnkové svetlá a farebná prístrojovka s konektivitou a tak ďalej. Takže čo sa toho týka, veľmi zaujímavý motor, vypletané kolesa s vonkajším vypletom, 2118, dobrý zvuk, dobrý motor a motorka je celkovo vyladená dobre. Čiže tých plusov je extrémne veľa. Ďalším plusom je samozrejme cena. Toto všetko môžete mať za 6100 €. QEčko má neuveriteľne agresívnu cenovú ponuku. Tak si myslím, že to je akože fakt velikánsky plus. Keby som mal hovoriť minusy, tak jednoznačne spomeniem napríklad tú prístrojovku. Je plne farebná prístrojovka, funguje, trošku sa mi zdá taká opozdená, ten otáčkomer ako keby trošku meškal za tými skutočnými otáčkami. Tá konektivita, to už sme si hovorili aj pred 2 rokmi pri ostatných chvéčkach, nie je to celkom ideálne. Po prvé je tam nejaký poplatok, po druhé tá navigácia je veľmi jednoduchá, nedá sa nejako nakonfigurovať. Neviete využiť svoju vlastnú Google mapu, neviete využiť body, ktoré máte poukladané v Google mapách, takže je to taká tá navigácia na také tie prískoky, by som povedal. Lepšie ako nič. Dá sa tam zrkadliť ten telefón, ale to je podľa mňa úplne že useless. To je len taká frajerina, čo niekomu ukážete na irisku. Ale v podstate, keď to tak vezmeme, tak skutočné Android Auto alebo CarPlay robí vlastne len jedna značka a aj ostatní výrobcovia majú rôzne spôsoby tých navigácií. Niektorí lepšie, niektorí horšie. Toto za mňa motorku nerobí, ale dávam to teda do minusov. Ja by som si to riešil nejakým iným doplnkovým displejom. Ďalší minus, ako hľadám, ťažko sa mi hľadá možno hmotnosť, ale treba povedať, že tá hmotnosť je vrátane všetkých týchto vecí. Ak aj inú motorku si pozriete, ktorá má papierovo nižšiu hmotnosť a na ňu si potom dokúpite tie padacie rámy, hlavný stojan a ďalšie doplnky, tak si myslím, že sa budete hýbať na veľmi, veľmi podobnú úroveň. Pravdepodobne niekto bude riešiť ochranu, teda lepšiu pred vetrom a za minus spomeniem aj tie smerovky v tých blastroch. Podľa mňa to nie je úplne ideálny nápad
na motorku určenú na jazdenie do terénu. Celkovo je to ale veľmi, veľmi zaujímavé vozenie. Ja som si ho dneska užíval som si ho na ceste a užíval som si ho aj v teréne. Motorka mi veľmi dobre sadla do rúk a celkovo to z ňou bola zábava a teším sa, že si ešte na nej ďalej zajazdím. Toľko teda odo mňa zo Španielska, priatelia. My pokračujeme ďalej v testovaní nielen tejto motorky, ale v ďalších dňoch aj ďalších motoriek, takže sa môžete postupne tešiť aj na ďalšie videá. Majte sa pekne, zo Španielska vás pozdravia. Čauko!